Vítam vás u ďalšej epizódy z Hey Minecraft. Dajte na toto video like a na môj hlavný kanál mi dajte odber. A môžeme sa ísť pustiť do ďalšieho partu z Hey Minecraft. A vytvoríme si svet, ktorý sa bude volať New World. A postavíme si taký akurát dom, ktorý bude akurát pre mňa. Tak môžeme sa pustiť do stavania toho domu. OK. No. Super. Dúfam, že sa vám páči zatiaľ tento tretí part z Hey Minecraft. No. A kam si mám dať dvere? No super, čo som to spravil? No. OK. No. Dáme si tam okno. No. Dúfam, že sa vám páči tento tretí part z Hey Minecraft. Ja viem, že som začínal pred 3 mesiacmi, že som začínal na Robloxe, ale chcel som zmeniť trošku ten môj content z Robloxu. Ako ďalší obsah som začal robiť vlogy. Ja viem, že 2 mesiace dozadu som skončil s tou sériou vlogy, ale pred nejakou dobou som sa k nej vrátil. K tej sérii vlogy, takže tak. A ešte mám v pláne urobiť kopec iných videí na tento môj YouTube kanál, kým nebudem mať 100 odberateľov na tomto mojom YouTube kanáli Studio Šiša TV. Zdieľajte toto video a odoberajte, aby sme čo najrýchlejšie spolu dosiahli hranice 100 odberateľov. Takže zdieľajte a odberajte môj YouTube kanál, a aby sme dosiahli tých pekných 100 odberateľov na tomto YouTube kanáli. Ďakujem vám za tých 55 odberateľov na tomto môjom YouTube kanáli. A ešte by som chcel mať takých 100 odberateľov. No, takže zdieľajte a odberajte. Ešte by som vám chcel povedať, že ďakujem, že ma podporujete v tejto mojej YouTube kariére, ktorú mám až 3 mesiace. No 1.12. to bolo 3 mesiace, ako točím na tento YouTubeový kanál Studio Šiša TV. Takže tak. Dúfam, že sa vám páči tá moja Minecraft profilová fotka a Minecraft banner. Takže tak. To mi napíšte kľudne aj do komentárov. No. A keď chcete, aby som začal točiť nejaký iný obsah, napríklad také 10-minútové minifilmy, tak mi to dajte vedieť do komentárov. A ja to budem točiť pre vás. Tie Minecraft minifilmy. Tak dúfam, že sa vám páčilo toto video. A dajte na toto video like a na môj hlavný kanál mi dajte odber. A uvidíme sa u ďalšieho videa. Čus.